Ahoj kráska, vítame ťa pri našom videu, v ktorom si povieme o starostlivosti o hodváb. Naše zákazníčky dostanú ku každej obliečke takúto kartičku, kde hovoríme o tom, ako sa o hodváb starať. Avšak dnes si zodpovieme na najčastejšie otázky. Hodváb je možné prať dvoma spôsobmi. Buď ho budete prať ručne, alebo v práčke. Samozrejme, pranie v práčke je príjemnejšie. Avšak, ak by ste ho chceli prať ručne, je vhodné použiť vlažnú vodu do 30 stupňov, použiť mydlové vločky alebo prášok vhodný na hodváb, taktiež môžete použiť aj šampón na vlasy. Ako som spomínala v minulom videu, hodváb má podobnú štruktúru ako ľudské vlasy. To je ten dôvod, prečo sledujeme pH pracieho prostriedku a to je ten dôvod, prečo môžete použiť aj šampón na vlasy. Pozor pri praní ručne. Hodváb nežmykáme, netrháme, pretože hodvábne vlákno sa veľmi oslabuje tým, že je mokré, rovnako ako vaše vlasy, keď si ich mokré rozčesujete, môžete si ich zničiť. Podobne to funguje pri hodvábe. Pokiaľ by ste ho mokrý naťahovali, krčili, veľmi žmýkali, môžete ho zničiť a potrhať tieto jemné vlákna. Stále sa rozprávame o prírodnom hodvábe. Pranie v práčke je oveľa pohodlnejšie ako pranie v rukách, avšak odporúčame maximálne 30 stupňov Celzia teplotu a 400 otáčok. Prečo je tá teplota 30 stupňov a prečo iba 400 otáčok? Pri otáčkach je to rovnako, ako sme hovorili. Hodváb nechceme potrhať tým, že je mokrý. Odporúčame vám všetky zipsy pred praním zapnúť, pretože sa môže stať, že tým, že sa bude v práčke tá obliečka točiť, ten zip sa niekde zasekne a vy túto jemnú látku potrháte alebo práčka vám ju nejakým spôsobom zničí. Takže takto zavrieme všetky zipsy. Ubezpečujeme sa, že všetko, čo dávame prať s touto hodvábnou obliečkou, má taktiež všetky ostré časti niečím zakryté. Môžeme túto obliečku dať aj do sáčku, ale nie vždy musíme, ako nie je to nutnosť. My k našim hodvábnym obliečkám dávame sáčok, v ktorom je to príjemnejšie prať a je to bezpečnejšie pre túto obliečku. Používame prací prostriedok určený na hodváb alebo vlnu. Vlna má podobnú štruktúru ako hodváb, takže ak máte nejaké špeciálne pracie prostriedku na vlnu, taktiež to môžete použiť, nič sa tej obliečke nestane. Nikdy nepoužívame aviváž, pretože aviváž sa lepí na toto prírodné vlákno a vy tú obliečku vyberete drsnú. Všetko bude na tej obliečke nalepené a nebude mať túto krásnu lesklú štruktúru. Nikdy nie aviváž a vždy s pracím prostriedkom určeným na hodváb. Práčku zapíname na maximálne 30 stupňov a 400 otáčok. Pokiaľ vaša práčka nemá tú možnosť dať 400 otáčok, pretože aj také otázky sme mali, zvládne to aj 600 otáčok, skúšali sme to, je to v poriadku dať to aj na 600 otáčok, hodvábu sa nič nestane, avšak ubezpečíme sa, že či je všetko bezpečne v práčke uložené. Vaša obliečka, pokiaľ ste ju vytiahli, bude vyzerať takto. Tá obliečka je pokrčená, túto obliečku som vytiahla nedávno z pračky a je pokrčená. Vidíte tú štruktúru hodvábu? Je to úplne niečo iné ako toto, čo tu vidíte. Je taký matný. Nie je to kvôli tomu, že sme to oprali. Táto obliečka sa prala na rovnakom cykle ako táto. Túto obliečku sme vyžehlili. Stačí obliečku vyžehliť a ona nadobudne svoj lesk znova. Obliečku nikdy nesušíme takto zavesenú, pretože ak ste už mali aj vlnené svetre, tak ste prišli na to, že keď ho takto zavesíte, tak sa tieto okraje vyťahujú a to prírodné vlákno sa prispôsobí tomu, ako ste ho mali zavesený, čo nechceme, aby tá obliečka bola nejak zdeformovaná. Obliečku vždy sušíme takto, v položenom stave. Najlepšie je, ak si položíte uterák a naň položíte hodvábnu obliečku, ktorá sa vám pekne presuší. Tým, že je to veľmi jemné vlákno, nebudete dlho čakať na to, kým sa to vysuší. Vždy ju sušíme v položenom stave, nikdy nie na priamom slnku, pretože slnko by mohlo vyťahať farbu z obliečky. Dávame si pozor na to, ako je obliečka položená a či na ňu nesvieti priame slnko. Po prípade nemáte niekde v blízkosti radiátor, pretože tiež to môže poškodiť. Takto bude vyzerať vaša hodvábna obliečka, keď ju vyžehlíte.
táto oblička už bola mnohokrát praná. Je to naša hodvábna oblička, na ktorej aj spíme a vidíte, že je krásna leskla. Na vašej žehličke určite máte nastavenie silk alebo na veľmi jemnú tkaninu. Hodvábne tkaniny by sa mali žehliť otočené na ruby. Po prípade na obliečku si prestrieme nejakú bavlnu a prežehlíme najprv tou žehličkou, aby sme videli, že či náhodou žehlička neprská, či to nie je veľmi silné, či nie je veľmi silná para. Prežehlíme si obliečku na ruby a všimneme si, že je to všetko v poriadku. Obličku si vystrieme a pekne vyžehlíme žehličkou nastavenú na jemnú teplotu, alebo na niektorých žehličkách je aj nakreslené, že silk alebo wool, že vlna, hodváb. Takže ak by ste mali akékoľvek ďalšie otázky, kľudne nám napíšte do komentára alebo nám pošlite e-mail a všetky tieto informácie viete nájsť na love.sk.